Není. Pod sebou, musí se sednout na zemi vlastně fajn. Yeah.
Panda.
Čistije goli, tri. Ako nič. I? Ima klub. Je da dostaneš. Tak bude. Se čekala, že kto to kým povie. Da, a bude fajro. Ah,
Dal si včera aj CDčko? Jediný Slovák, ktorý mal bojovať, ktorý dali reklamu a vtedy pustí ho vetra. Očakávame na ten zápas na Jojke. Dobre. Kriš! Poďte mu takto pomôcť. To boli minulé hostia. Mali. 80 raz na také. Aďo! Aďo! Dobre, dobre, ostra peňa čo jeho. Podľa na vietor, prvníci. Čo tu najde, Feli? Feli. Na vodom ide ho. Rádo. Poď! Poď! Poďte von! Poďte von! Ej, Horky. Horky také nevedel, riadne ma ono škriť. Ako čo ho Daj mu! No! Nebližší Miša! Oha! Prvej! Taká hema! To je to bolo. Chlapi, čo už robíte? Ty sa všimali! Ukážte mu, za hráča stojí, za hráča. Daj už nulu. Dobre, tu loptu. No, je dobrá lopta ináč. A brankár nemohu. No, to je. Nebude mu môj kúri úplná zdravá. Poriadne, chlapci. Rýchlo behajú, nestíham ich. Ja to dobre.
času. Mišo, Ađo, ota, meni je pištu, vidjeti, hopi.
Nemyslel, hogy akkor
Poi te lo uscito dopo.
Výborne, výborne. Už daj. Ale to je prítor, dali to.
Pust to pojď na druhou stranu. Alebo víc. Výborně, Marek. No. Lapi, do 16, pluka, pluk, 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 ťahaj sa dnu! Karta, to tam! Na kartu!
Pravda. Drogu, drogu daj. Ja sam, čega, Roza, nemaš karti, ali nemoš od? Drogu. Sedam, deset, pet minuta.
až asfaltu. Čo? No? No, je toto. Ale veď ja chcem ho iba pozrieť. Kde bežíš? No nie, to bol na solnce. A šo ťa, plaší pedál? Dobrý deň. Ohno, úsne. Ahoj. Nie, nie, treba pivo pohľať. Valče. Nie, na to. Ale veď... Zadezvám, vieš, čo to je, taš pedál nefnú dookola. Čo? Tak si daj nejakú dževu, napíš si to potom. Či se unaví na koni? Ja tu už koni hrá. Poď, behni. Jo, poď. Marko, robotaj. Aj. No vám dovolím. 5 pôl deci vypev pred oknem. Kto? Pred rádi, tu už upejdu. Tak je pár. Čurak. No, to neprejde potom, vyskačeš to. Výreš tu tam. Kto ste hrali? Kto bol tretí? Mark, dobrý. Ja? No. Si bol tam. Ale som ho dišiel, prídeš čas. Kto mi píšeš, keď si mu má v telefónu? Hm? Ja aj prepáč. Čivo? Ja nebudem poslať. Píšeš takú mašinu, tak budem hrať. Jo. Kamaráti. Čo chceš? No poď ju. Dojdeš, odíš za sklo. Môžeš aj tu? Nemôžem. Môžeš. Nie, robí tvoje veci naraz. Som pášiel, tak sa... Kde sa naučíš? Fatula, expert. Nebo, že som smutný. Áno. Prečo? Včera Slovan prehral. Hej, prepáč, nemám sa sa smiešiť. Áno. Vybavil som ti. Jedna horšia ako druhú. Novičok. Jaj, mantinel. Ďalší radiátor. A ty čo ste dal? Ja som na dôchodku. Si skoro nohy zamotal. Skoro som spadol. Senine lístok dajte pri show. Miro, toto je výber Mozambiku. Ďakujem.
Ešte raz nepočítal som ti. Nevidel som. Umelá, ako všetko, nepokrieť sa.
nebude tam hovoriť, teraz nechodím. Čo som hovoril? Mohol som už dva. Ale môžem, môžem vždy. Čo, aký dátum má často do mňa? Ešte jeden a pôjdem. Ešte jeden a môžeš mi zobrať pivo. A veď ukáž niečo. Dobre?